Mohla by si sa konečne zobudiť? Ja nespím. Ale blúzniš. Čo si vytáral Balogovi? Čo? Nerob sa. Prišiel za mnou celý vydesený. Čo on má robiť s mojimi citmi? Tak to ja neviem, čo má s tým robiť. Hlavne, aby ti neubližoval. Ani on, ani ja. Super. Takže ty si mu vyklopila nejaký blúd, aby mi neubližoval a pritom jediný, kto mi tu ubližuje, si ty. Ako som ti ubližila? Aký blúd? Deje sa tu niečo? Vypadni. Ty si si fakt nevšimla, že si ma totálne strápnila. Strápnila? Ako? Veď som len chcela všetko napraviť. A čím? Tým, že si si niečo domyslela, že som doňho? No veď si. Vravela si mi, že ti ubližujem, keď s ním spím. Pretože si mi povedala, že ja s ním byť nemôžem. A to sa ma dotklo. Prestaň ma, prosím ťa, riešiť. Daj mi svätý pokoj. Nemôžem ti dať svätý pokoj, som tvoja šéfka. Tak mi dávaj len pracovné pokyny, ale moje súkromie nechaj na pokoji, dobre? Takže nie si doňho zamilovaná? Nie. A už to nerieš.